Prioritou každého moderného futbalového klubu sú mládežnícke týmy. Rovnako to platí aj o Spartaku Trnava. V súčasnosti má až 14 vekových kategórií. Najmladšiu, detičky do 6 rokov, má pod palcom tréner Peter Sládeček. Chlapci sú to väčšinou rok narodenia 2008, ale už pribudujú niektorí aj 2009. Už aj v takomto veku je vidieť na deťoch talent. Chlapci sú niektorí šikovnejší, niektorí menej, ale ja si myslím, že v tomto veku ešte nemôžeme ohraničovať, že z toho nebude nič, alebo z toho bude ligový futbalista, takže všetci sú vítaní, to sa možno nejakých 2-3 rokov zbadá, že na to bude mať alebo nie. Výsledky v prípravke vôbec nie sú dôležité. Čo je teda cieľom tréningového procesu? Detičky sa vážne iba spoznávajú s týmto športom, niektorým treba vysvetľovať, na ktorú bránu majú útočiť, ktorú má brániť a tak ďalej. A je základ, že pri nich sa určite s loptou prihrávať, a nie prihrávať ešte možno, ale pohrať sa troška s loptou, nejak vedenie lopty a tak ďalej. Ani zápasy a turnaje nie sú prioritou, na tie sa v tomto veku ešte nemyslí. Táto kategória ešte nehráva, uvidíme od leta, keď bude vlastná kategória U7, už tak tam sa plánuje, že nejaké turnajovým spôsobom alebo prípravné zápasy. Mladé nádeje sa v zimnom období pravidelne stretávajú vo veľkom počte v telocvični. Všetci sú vítaní, samozrejme trénujeme 2-krát do týždňa, v pondelok a štvrtok na odbornom učilišti internátnom na Lomonosovej ulici. Čas 16:30, aj v pondelok a štvrtok. Peter Sládeček pracuje s tímom už od leta minulého roka. Medzi deti však pozýva aj ďalšie nádeje. Ja som začal pri chlapcoch od septembra minulého roku a pokračujeme spolu vlastne doteraz, takže pribúdajú aj noví. Nuž, chlapci, držíme palce, aby z vás vyrástli budúci Adamcovci, Dobijášovci či Karhanovci.